Čaute, moje meno je Pavol Kulkovský a od svojich 17 rokov sa aktívne venujem osobnej asistencii s ľuďmi s nervovo-svalovým ochorením a rovnako dobrovoľníctvu. K Medzinárodnému dňu osôb so zdravotným postihnutím by som chcel zaželať veľa splnených cieľov, veľa životnej energie a najmä to zdravie. Nikto nevie, kedy sám bude potrebovať pomoc druhého a preto by sme mali pozorne počúvať a vnímať potreby ľudí, ktorí našu pomoc potrebujú. Všímam si, že veľakrát ľudia, ktorí nie sú v nejakom priamom kontakte alebo sa často nestretávajú s ľuďmi s nejakým zdravotným postihnutím, tak majú ako keby nejaký taký trošku strach, ako majú s tými ľuďmi komunikovať, či ich budú rozumieť, či nejakým spôsobom sa ich niečím nedotknú. Ja by som len chcel všetkým povedať, že sa netreba báť týchto ľudí a treba sa snažiť ich brať ako rovnocenní, ako kohokoľvek iného. Sú to rovnakí ľudia s rovnakými potrebami ako my, akurát čo nás od nich odlišuje, že tú pomoc od nás potrebujú častejšie a výraznejšie. Všetkých pozdravujem a ešte raz želám hlavne to zdravie, lebo to je najdôležitejšie a sami vieme, že je veľmi krehké a že všetci sme veľmi zraniteľní. Tak by sme si nemali medzi sebou tvoriť bariéry, ale mali by sme sa spájať, mali by sme si byť všetci rovní a navzájom si pomáhať.